40 študentov Fakulty ekonomiky a informatiky Univerzity Jánoša Šejeho získalo štipendium Pallas Athénae za vynikajúce výsledky. Úspešní uchádzači si prevzali diplomy osvedčujúce ich výsledky v rámci programu na podporu mladých ekonómov na slávnostnom odovzdávaní cien. A Magyar Nemzeti Bank számára kiemelten fontos a tehetséggondozás, a tehetséges egyetemi hallgatók. Maďarská národná banka prikladá veľký význam podpore a povzbudzovaniu talentovaných vysokoškolákov, ako aj poskytovaniu finančnej a odbornej podpory. Odmenili sme najúspešnejších študentov, ocenili sme ich vynikajúce študijné výsledky, ako aj ich komunitné aktivity a výskumnú činnosť. Študenti, ktorí získali štipendium, sa stanú členmi vzdelávacieho a vedeckého krúžku Maďarskej národnej banky, ktorý krátko nazývame vzdelávacím klubom. Toto zoskupenie organizuje rôzne odborné podujatia, školenia, súťaže s vynikajúcimi cenami a iné programy pre študentov vysokých škôl. Egyéb programokat szervez az egyetemi hallgatók számára. Idei évben 65 pályázó nyújtott be pályamunkát, és ezek közül a 40. Tento rok sa prihlásilo 65 uchádzačov a 40 študentom s najlepšími výsledkami bolo udelené štipendium za vynikajúce výsledky. Sme jedinou inštitúciou na Slovensku, ktorá bola zaradená do tohto programu. Takže okrem študentov z Maďarska sme jedinou inštitúciou na Slovensku, ktorá ponúka toto štipendium študentom ekonómie a príbuzným odborom. Na jednej strane je to pre našu inštitúciu prestíž. Na druhej strane sme v súčasných podmienkach veľmi vďační, že naši študenti môžu získať takúto podporu. Mostani körülmények között mi nagyon hálásak vagyunk, hogy a hallgatóink ezzel is támogatást kapnak. Študenti Univerzity Jánoša Šejeho sa radi chopia príležitosti, ktoré im štipendium ponúka. Myslím si, že je to skvelá príležitosť a oplatí sa ju využiť každému. Moje známky boli také, že som sa o štipendium mohla uchádzať. Toto ocenenie som dostala už tretíkrát. Poskytuje nielen finančnú podporu, ale naozaj sa zameriava na skupinu vynikajúcich študentov a myslím si, že je to veľmi dobrá vec. Tanulmányi eredményei megfelelőek voltak, emellett a sport eredményekkel is büszkélkedhettem. Moje študijné výsledky boli dobré a môžem sa pochváliť aj športovými úspechmi, keďže som sa umiestnil na druhom mieste na majstrovskách Slovenska v plávaní. Toto štipendium mi veľmi pomáha v štúdiu aj v športovej príprave, takže komisii vďačím za veľa. Štipendijný program nadácie Pallas Athénae Domus Meriti podporuje najlepších mladých ekonómov. Udeľujú ho 600 študentom v Maďarsku a ďalším 150 v zahraničí. Toto ocenenie si poslucháči Univerzity Jánoša Šejeho mohli prevziať už po 6. krát.